Tak u Fera Mikloška to bol rok, s ktorým fascinovane sledoval zmeny vo Vatikáne a tak trocha aj dianie na Slovensku, už menej fascinovane. U Gaba Béra to bol rok prestupu z novinárskeho remesla do veľkého, velikánskeho biznisu. U brata Filipa to bol tiež veľmi zaujímavý rok a to bol rok, v ktorom začal byť kňazom. A teda ty si tu bol viackrát hosťom tejto relácie, ešte keď si bol iba reholník. Skladal si všelijaké sľuby, potom sa to nejak odkladalo, boli všelijaké komplikácie, musel si odísť do Hlohovca, potom na východ, do Prešova, všeličo. No, tento rok sa to podarilo. My sme boli aj na tej tvojej primičnej omši, u teba doma v dedine. Bolo to krásne inak. Možno aj nejaký záber z toho budeme mať. A navonok to vyzeralo ako taká milá, dôstojná slávnosť. Ako to bolo vo vnútri? Vo vnútri to bola hĺbka, na ktorú som ešte nedorástol stále. Pretože to kňazstvo ako také je vždy väčšie ako celý človek a preto sa musí vtesnať do jeho srdca. A to je proste hĺbka, na ktorú nielen tak dorastieš. Že keď v centrálnej časti svätej omše pozdvihuješ hostiu, ktorá sa premieňa na telo Kristovo, tak vlastne ty hovoríš ako alter Christus, čiže v zastúpení Krista. Vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Že človek s tou slabosťou, s tou krehkosťou viery, s tou neschopnosťou riadne sa modliť, s tou neschopnosťou všeličo v živote vylepšiť, nielen vo svojom, ale aj v okolí tom, kde je postavený, pretože k tomu som volaný. Že tak ja v zastúpení Ježiša Krista hovorím, vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. V istom zmysle, taká večná pripomienka pre každého kňaza mať schopnosť obetovať sa za tých druhých. A pozerať cez toho eucharistického Krista na tých ľudí, ktorých by som mal mať rád, minimálne tak, ako sa nedokonalo snažím mať rád toho Krista, tak to je, myslím si, že povolanie na celý život. No, ty keď si tu viackrát bol, tak vyzeral si rovnako, mal si rovnaké rúcho, všetko. Vlastne takto navonok človek nevidí tú zmenu z reholníka na kňaza. V čom je ten rozdiel? Ja som jeden z mála mužov, ktorý vždy vie, čo si ráno oblečie. Je výborné, ale ten rozdiel je oveľa hlbší, než hovorí habit navonok, aj než hovorí, povedzme, ten ornát, ktorý si človek oblečie. Ja by som to asi vyjadril tým, čo spieva klasik, že chlapec hrdina raz do sveta šiel, ale domov sa vrátil žiak. Že proste stále sa mi zdá, že tá hĺbka nie len kňazstva, ale celkovo života, že ma kmáše. Normálne, že všetko, čo vidím, cítim, prežívam aj vďaka tomu roku 2013, aj vďaka roku 2012, aj vďaka tomu, čo sa deje v cirkvi vo svete, aj vďaka tomu, čo sa deje v cirkvi na Slovensku. Ak si myslím, že sa mi zdá, že všetko bude treba na novo premyslieť. Že ponoriť sa do tej hĺbky znamená vždy a za každej okolnosti chcieť žiť Kristovo evanjelium. Vždy. Že to je úplne smerodajné. Že to je asi úloha, v ktorej som volaný, že zatiahnuť na hĺbku. A tá hĺbka môže byť pre mňa doteraz z toho, čo som pochopil a spoznal, jediný Ježiš Kristus a jeho evanjelium. Nech sa tu navonok, kde je čokoľvek, akokoľvek povýchrice. Ja vždy na to musím a chcem reagovať práve cez túto prízmu Krista, s ktorým sa mám nejakým spôsobom stotožniť. Ale to si mal aj keď si bol reholník? To som mal aj keď som bol reholník, lenže teraz celý ten priestor kostola. Že ako reholník ja som veľmi rád chodil na chór, dozadu do kostola. Ja som sa rád díval na veci očami tých ľudí. Ľudí, ktorí rovnako tak sedia v tom kostole, vidia kňaza pred oltárom, modlia sa, stišujú a nejak to na nich celé pôsobí. Veľmi rád som chodil, ale až potom už nebolo úniku, keď som sa stal diakonom. To je prvý stupeň, ja už som chcel chodiť dopredu. A zase vpredu, v tom najlepšom význame slova, sa to stal pre mňa nový priestor. Nový kostol, akoby nový priestor v kostole. Hej, že
ako sa píše v starom zákone, zobuj si topánky dole, lebo miesto, na ktorom stojíš, je zem sveta. Že stále, niekedy mám taký pocit, ako keby som to nebol celkom ja, kto už zrazu má tú moc premieňať hostiu na telo Ježiša Krista. Že to sa dá prijať, je to tajomstvo viery, kňaz vždy povie, ale že práve ja s tým všetkým, čo si nesiem, s tým všetkým strašne nehodným, že ja to proste, ako keby to bolo v zastúpení koho si iného. Niekedy mám taký pocit, že toto som naozaj ja hriešne som oprávnený k tomuto. Takže to je proste, to sa ti tak trošku otočí svet a povedal by som, že je to trošku taký dimenzionálny skok. Človek sa za to veľa modlí, možno potom veľa túžil a nakoniec, keď je to tu, tak je to taká sila, na ktorú ešte nemá ani nejak slova, aby som to vedel odkomunikovať ľuďom, že takto to teraz je. Ale ja sa snažím vždy k tomu pristupovať veľmi s takou bázňou, úctou, s takým chvením. Také, teológia povie, že tremendum. Hej, že také bázlivé chvenie pred tým, čo sa deje, pretože to, čo sa deje, je naozaj. Počúval si, keď tu bol Fero Mikloško, čo hovoril? Trošku som počúval, hej. Hovorili sme o tom, čo sa deje tento rok a dialo vo Vatikáne, odstúpenie jedného pápeža, príchod iného s inými dôrazmi, s iným nejakým pôsobením. Súčasne to, čo sa deje na Slovensku, v tejto chvíli Robert Bezák je v Taliansku, v kláštore sám. Tvoj komentár. No, to je také husté, ani neviem, kde začať, aby som stihol vlak, ale všetko, čo sa stalo na Slovensku za to posledné obdobie v súvislosti s Robertom Bezákom, biskupom, je mi nesmierne ľúto. Je mi to ľúto, pretože akokoľvek na to pozerám, celá tá kauza nikomu nepomohla a všetkým ublížila. Je mi to ľúto a ja cítim, že sa deje Robertovi Bezákovi krivda. A myslím si, že sa viem vžiť do jeho situácii, nielen teoreticky. Ja som 3 roky čakal na kňazstvo kvôli strašnému, krivému obvineniu, ktoré v podstate nikto so mnou nechcel riešiť tak, ako som si želal ja. Ale na druhej strane, a to by som chcel naozaj tak povedať, že myslím si, že Robert Bezák by teraz z tej situácii mohol ťažiť, veľmi ťažiť, pretože to, čo sa mu stalo, paradoxným spôsobom je pre neho veľké privilégium. Niesť kríž. A keď som tu bol naposledy s Tomkom Srholcom, tak bol som obvinený z čohokoľvek a potom aj ľudia, ktorých si vážim, napríklad Petr Žalúdek mi potom písal, že to bolo strašne pyšné vystúpenie ako človeka, ktorý všetko vie. Ja práve, že nič neviem. Nič neviem. Akože si mal vedieť, že čo Bezák mal robiť. Nie to, ale že tak som sa vyjadrol, akože žiadna bolesť, že všetko mi je jasná, že ako to treba riešiť. Ale myslím si, že Robert Bezák mohol z toho využiť väčší úžitok pre seba. Z toho, čo sa mu stalo, mohol získať väčší úžitok pre seba z tej celej kauzy, z toho, že zrazu na jeho plecia bol položený kríž. Hej, že myslím si, že práve takáto situácia ťa vždy doženie k tomu, a on v obidvoch knižkách to v rôznych obenách spomína, že je to výzva objať viac ten Kristov kríž. Je to výzva priblížiť sa viac Kristovi, viac pochopiť jeho evanjelium. Čiže on, myslím si, že veľmi správne chápe a cíti, že ako, aj keď zatiaľ potom všetko, čo neskôr píše v tej knihe, ako keby vyvracalo to tvrdenie, že je to veľká príležitosť objať ten kríž. Myslím, tí Medvedovci spievajú, že kto právem v ruce máva, ten prohráva súd. Ale kto uzdí tiše stáva, ten horou dokáže hnúť. A aby som ti to ešte ruklapnejšie, keď mi bolo veľmi ťažko, mne osobne veľmi ťažko, tak som
mal zrušenú vysviacku na kňaza, ale bol som už diakon a s tými, čo som bol na duchovných cvičeniach ako s diakonmi, mal som ísť na duchovné cvičenia, oni všetci pred kňazskou vysviackou, ja iba tak. A tie duchovné cvičenia dával Robert Bezák. A Robert Bezák dával veľmi kvalitné duchovné cvičenia, zamerané na tú priamu pastoračnú službu, praktickú. A ten posledný večer povedal, dnes je príležitosť na svätú spoveď pred tým veľkým tajomstvom, ktoré idete prijať, tým vkladaním rúk. A môžete prísť teda ku mne na spoveď, ak to chcete, na duchovný rozhovor. Ja si pamätám, išiel som vtedy k nemu na duchovný rozhovor, povedal som mu, čo sa stalo, ako to vyhodnocujem, ako krivdu, ako plánujem proti tomu bojovať, že proste, že to nemôžem nechať tak, že proste všetci sa tvária, že dobre je to tak, ako to je, a že ja mám pocit, teda súkromný, že bez súdu, bez skúmania pravdy, proste mi zrušili vysviacku, poslali ma do Filakova. No a sám Robert Bezák mi hovorí, nie, nebojuj. Stíš sa, choď do samoty a pochop, že v cirkvi sa nikdy nebojuje za pravdu tak, ako v civilnom svete. Pretože v cirkvi si Pán Boh svojich vždy obhájí. A tá pravda vždy vyjde najavo, ak je pravda na našej strane, tak ten čas pracuje pre nás. A to bolo veľmi, pre mňa, ja som ho vnímal ako takého biskupa, ktorý naozaj, že je taký trošku, povedzme, modernisticky ladený. A že on mi práve poradí takú vec, že nesnaž sa obhájať, nebojuj, oprav, nehľadaj, iba sa stíš a príjmi to. A uvidíš, čo sa stane. Za rok a pol prišiel za mňou predstavený, ktorý bol nejakým spôsobom naviac zainteresovaný v tom celom a ospravedlnil sa mi za všetko, že všetko sa medzičasom začalo ukazovať, všetko vysvetľovať. Aj tá ženská, čo ma obvinila z vecí, z ktorých ma obvinila, že proste, že on pochopil, že to je blúd, že tá ďalej cesta nevedie a že je mu ľúto a že dokonca mi povedal, na príklade Roberta Bezáka vidí, ako nesprávne vtedy konal. Čiže myslím si, že je to strašná príležitosť teraz pre Roberta vlastne to, čo mi vtedy poradil, teraz nejak vo vlastnom živote prežiť, že Pán Boh si vždy tých svojich obhájí, pretože ak je pravda na ich strane, tak čas hrá pre nich. Dobre, veľmi zaujímavé. Ešte k tomu Vatikánu? K tomu Vatikánu, by som ti to povedal, vieš, totiž František nehovorí nič z toho, čo nehovorí evanjelium. On prerozpráva evanjelium pre 21. storočie. Myslím, že k tomu sme všetci volaní. Ale rozdiel, keď... Vieš, to je také, že... Ja to tak vnímam. Totiž, že od dnešných čias až navždy to bude tak, že sa vždy bude pozerať na to nielen, čo sa hovorí, ale aj kto to hovorí a akým spôsobom to hovorí. Ak ti niekto povie, že Boh je láska a raz to už musí zaznieť chorál tejto Božej lásky, tak ty si to tak vypočuješ a tak zhojeval to niekto, prejde povedľa toho a si to nevšimne. Ale keď niekto sa tu postaví alebo postaví sa na stoličku a povie ti, Boh je láska a niečo sa tu musí stať už musí zaznieť ten chorál Boží. Tak všetci budú hovoriť, ten blázon tam vystúpil na stoličku a niečo tam hovoril a popri tom zachytí, čo hovoril. Že toto František robí. Cestuje autobusom, umýva nohy, na veľkú, navštevuje chudobných, tam chodí kade tade a popri tom niečo hovorí. A svet to počúva, agentúry to stále preberajú a už je to hodná chvíľa, aby ten prvotný boom jeho zvolenia nejak odišiel. A stále to trvá a stále tie médiá, aj bulvárne na Slovensku, neukazujú len, čo urobil, aké gesto, koho tam poboskal s výražkami na tvári, ale aj čo pri tom hovoril, ako on myslí o cirkvi. A toto je, myslím, vieš, aj teraz, pozri, bolo pastierský list, hej, na Slovensku a myslím si, že biskupy mohli vedieť, že to vyvolá reakcie, pretože teraz je nastavená atmosféra v cirkvi na Slovensku tak, že nie len čo biskupy napíšu, ale že to píšu oni.
Hej, že to sa Ináč, ja by som chcel vlastne v podstate celkom pogratulovať, pretože od roku 90 je to prvý list, ktorý vyvolal tak burlivé reakcie a každý sa k nemu chcel vyjadriť z obidvoch strán barikády. Čiže je to úspech pre konferenciu biskupov Slovenska, že akoby trafili do čierneho, do niečoho živého a že to vyvolalo takú polemiku. Môj osobný názor je, že to mohlo prísť oveľa skôr, ako to obhajoba nejakých kresťanských zásad. Možno, že sa to mohlo povedať iným jazykom, nejak logicky usporiadať, učesať tú argumentáciu. Možno, že sa to mohlo načasovať na iné obdobie, možno na slávnosť svätej rodiny a tak ďalej. Ale dôležité, že to zaznelo a myslím, že aj tie reakcie sú také, že my tu morálne hranice máme tendenciu posúvať stále ďalej a už nie sme zreli na to, keď sa povie niečo, čo je morálne, je konzervatívne, ale cirkev tomu vždy verila a verí, ale tým, že tie hranice sú už tak zrazu čože? Čiže keď sa vrátim k tej otázke o Františkovi Mikloškovi, že pre mňa je to silná taká vízia pre rok 2014, čo on hovorí, že vlastne vďaka tomu, čo sa v cirkvi na Slovensku stalo, podľa toho, ako sa mi chodia spovedať ľudia, z čoho sa spovedajú, ako sa spovedajú, tak si myslím, že tá atmosféra je taká, že trochu revolučná, že my prví na Slovensku sme schopní zrejme prijať tú víziu do praxe, ktorú predpisuje predznamenáva pápež František. Tak za chvíľku si dáme druhú pesničku, ale predtým ešte dve otázky. Jedna k tomuto. Si povedal správne podľa mňa, že nie je dôležité iba to, čo sa hovorí, ale aj ako sa to hovorí a kto to hovorí. A teraz ja si poviem takúto kacírskú myšlienku, že ja si myslím, že keby tento pastierský list, ale svojím jazykom a svojím spôsobom povedal na Slovensku pápež František, tak by bol prijatý. Áno, to je... Prečo to nemáme? Pretože v ľuďoch je už nejaký vzdor. Možno, že už niekedy aj zo zásady. A to je škoda, že my sa musíme niekedy tou hlušinou prekomplikovanosti možno ľudí, možno niektorých hodnostárov vlastne prebiť k podstate toho, či tu ide niekomu o pravdu a lásku, alebo nejde niekomu o pravdu a lásku v každom ohľade. Keď spomínam tie spovede, tak jedna dievčina mi hovorila v spovedanici, nie je to vyzranie spovedného tajomstva, lebo nemenujem nič bližšie, len poviem, že ona mala taký hnev v sebe na jednej omši, na ktorej istý biskup niečo kázal, že mala taký vzdor, že túžila vykriknúť cez tú kázeň dosť. Proste dosť. Ale nechcela si urobiť hanbu, lebo že tam poznajú v tom kostole a ona to dosť hovorila o niečom, v tej kázni sa hovorilo o tom, že jednoročiaci prídu len raz do roka na svätú spoveď a na polnočnú omšu a tak ďalej, že vypočítavali sa takéto, ale že ona ako praktizujúca veriaca myslí, že tu inak sa musí proste tých ľudí obracať k hodnotám. Hej, že ona mi takto hovorí, a to ma zaujalo, že ja túžim cez kázeň po slove, po živom Božom slove, ktoré sa bude vrývať do môjho srdca, pretože je to slovo a to slovo je Božie. A nie sú to nejaké proste akoby ľudské ohľady, nejaké také také akoby... Hej, že myslím, že mravokárcov dnes nikto nemá rád. Hej, že radšej tých svedkov na spôsob pápeža Františka. No a toto je presne to. A to už je moja naozaj skoro posledná otázka, že ten problém nie je podľa mňa prvoplánovo v tom liste, alebo v nejakom hociakej inej kázni, alebo v hocičom. Ale ten problém je podľa mňa v nejakej strate dôvery. V základnej strate dôvery, že ten vnem, a teraz môžeme povedať, že to je chybou komunikácie, alebo aj naozajstnou chybou, alebo neviem, že ten vnem je, že tak asi tej cirkvi je bližší sokol ako bezák. Že asi tej cirkvi sú bližšie príkazy a zákazy ako láska. Že asi proste toto, teraz nehovorím o vnútri, ale o ľudí napomedzi a ľudí, ktorí počúvajú, ale nevedia čo. A že tam je úplná strata dôvery. Dá sa to ešte napraviť? Kto je tu cirkev?
Cirkev to sme my všetci pokrstení. Cirkev to nie je len konferencia biskupov Slovenska. Cirkev to sme my všetci, ktorí veríme Kristovu evanjeliu a Kristovým slovám. A ten Kristov program chceme brať ako životný štýl každý deň, hodinu, minútu. A ja si myslím, že veľmi nesprávne, a to ma veľmi bolí na tej celej kauze Bezák, že teraz všetci praktizujúci kresťania katolíci, ktorí pravidelne pristupujú k sviatostiam, ktorí sa úplne snažia o poctivosť svojho každodenného života a nič nechcú prešvindlovať, že títo ľudia v očiach tých napomedzi vyznievajú ako najväčší blbci. Skoro až pokrytci a to všetko. Presne tak, že mlčia, keď nemajú mlčať a tak ďalej a tak ďalej. No, čo s tým? Vieš, takto, že celé to adventné obdobie nie je len pripomenutie si historické udalosti narodenia Ježiša Krista. Oslavíme jeho narodeniny, dáme si pritom darčeky, čo je pekné, lebo tie darčeky si dáme z lásky, ale to proste nemôže byť všetko. Tá druhá línia toho adventného času, ktorý žijeme teraz a chystáme sa ním na Vianoce, na príchod niekoho veľkého, spočíva v pripomenutí si toho druhého príchodu Ježiša Krista. Kedy teológia povie, že Ježiš Kristus príde v sláve a zjaví svetu, čo je to spravodlivosť, čo je to pravda a čo je to láska. A keď sa pozrieš na celé to adventné obdobie, na to, čo hovorí prorok Izaiáš, na to, čo hovorí Ján Krstiteľ, ktorý na púšti tam káže ľuďom, ktorých on tam sám nepriťahol svojím šarmom, to bol tvrdý chlapík. Tých ľudí tam poslal Boh, ale poslal ich na púšť. A to je to, čo zaznie aj v prorokovi Jozeášovi, že on, ten židovský národ, Izraelčanov, v tých časoch prirovnal k snúbenici Boha, ktorá mu je neverná. Ale Boh to snúbenicou nevzdáva. On jej dáva druhú šancu a vždy druhú. A prihovára sa je takto, že neboj sa, ja ťa vyvediem na púšť a na tejto púšti sa prihovorím tvojmu srdcu. A ty porozumieš môjim zámerom s tebou. Tým chcem povedať, že proste do tej zasnúbenej zeme, a máš toho plné sväté písmo, do toho, aby raz bolo dobre, sa ide cez púšť. Cez púšť, na ktorej človek zmúdrie. Preto aj Boh Izraelčanov vláčil 40 rokov po púšti, kým sa 2 generácie nevymenili, aby sa naučili na tej púšti, v tom nehostinnom prostredí, niečo podstatné. Niečo v tej výlučnosti vzťahu, čo sme si, kto sme si, proste koniec liečenia si tu komplexov na nejakých susedoch, na nejakých kauzách, ktoré sme my sami nespôsobili, ale radi ich hovoríme, pretože v tom sa stráca náš hriech osobný a naše osobné pokrytectvo, keď pomenujeme pokrytectvo niekoho iného a hriechy niekoho iného. Čiže cez púšť sa tu ide k prameňu. A púšť je krásna v tom, že skrýva ten prameň. A myslím si, že raz tu práve môže byť dobre takto, že človek vyjde na púšť, každý osobne sám, a tam sa prihovorí Boh jeho srdcu. A potom sa stane to, čo hovorí ten prorok Izaiáš, a ja som idealista a verím, že to stane aj v slovenskej cirkvi, kde ten Izaiáš hovorí, že batola siahne do ruky vretenice a že ovca sa bude hrať spolu s vlkom a chlapček bude zaháňať nejakú divokú medvedicu. Že on tam kreslí tú idealistickú víziu toho, že nikto si nebude škodiť na svetom vrchu Sion. A ten svätý vrch Sion, teraz si predstavme ako Slovensko, kde ja neverím tomu, že raz si nedokáže Robert Bezák sadnúť takto, ja neviem. Poviem to teraz tak, že dúfam, že bude spať, ale s otcom Jánom Sokolom a povedia si, že čo sme si, kto sme si, urobili sa rôzne chyby a tak ďalej, ale to, čo nám hovorí Kristus, je odpustenie. A ja ti poviem, už len záver, aby to nevyznelo tak veľmi pokrytecky, poviem ti, že ja túžim pri kauze Bezák potom, aby spravodlivosť spravodlivých vyšla najavo. Trošku tušíme, koho spravodlivosť má výjsť najavo, ale spravodlivosť nech vyjde najavo. To je za A. A za B, aby všetci tí, ktorí sú za to zodpovední, že sa tu udiala nejaká nespravodlivosť, aby nie, že boli potrestaní, ale aby sa dali na pokánie.
to je nepomerne viac ako byť potrestaný, pretože byť potrestaný znovu znamená, že ten fanklub niekoho iného, nejakého iného hodnostára cirkevného, zase sa ozve, že ten náš bol nespravodlivo potrestaný za niečo, za čo nemohol. Čiže ja si myslím, že najspravodlivejší variant, nakoľko to ja vnímam pod vplyvom Evanjelia, je ten, aby sa spravodlivosť spravodlivých ukázala a aby všetci tí, čo sú zodpovední za akúkoľvek kauzu, ktorá strašne škodí cirkvi, aby sa dali na pokánie. No, ja som teraz chvíľku rozmýšľal, trošku som si predstavoval stretnutie Jána Sokola s Robertom Bezákom a prišiel som k záveru, že k tomuto stretnutiu nepríde, ale keďže sú Vianoce... To bol exemplárny príklad, ale ukrutný. Áno, ale keďže sú Vianoce a Vianoce sú zázračné, tak prečo nie? Brat Filip? Chcel ešte prosím ťa toto odozdať, to je Vianočná pošta. Ďakujem. Celý čas to Spustovne? Nie. Áno, spustovne, jak si Brat Filip, ďakujem, že si prišiel a držím ti palce, aby si v tom kňažskom povolaní našiel to, prečo si tam išiel. Ja ti hlboko verím, že si tam išiel preto, prečo hovoríš. Ďakujem, že si tu a teraz si dáme druhú pesničku. Ďakujem pekne, Števko Dresa. Čau. Pastor's almost gone and left you all alone. So hold on tight to the treasure. Evenings lost at sea for everyone to see. The time you thought was part of the pleasure. So don't wait too long to be wrong, and don't live too much time alone. Knocked once at your door, may never knock no more. Bright lights of life, they are receding. So find your hallowed ground, a place you can come down. Fight for what you want, don't be defeated. Don't wait too